Virtual tuning sa niekedy označuje aj ako visual tuning. Je to vlastne úprava digitálnej fotografie pomocou grafického programu v počítači. Na fotografii sa zvyčajne nachádza sériový automobil a autor sa ho snaží vylepšiť tak, aby vyzeral čo najlepšie. Jednoducho, aby sa priblížil reálne upravenému autu. Autorovi sa v tomto odbore zvykne hovoriť virtual tuner. Takáto počítačová úprava sa často používa ako grafický návrh auta. Majiteľ automobilu si môže pozrieť, ako by vyzeral jeho miláčik po skutočnej úprave. Môže si v pokoji vybrať nové kolesá, farbu, spoilery a mnoho iných doplnkov. Najčastejšie využívané grafické programy sú Adobe Photoshop alebo Corel Photo Paint. Virtual tunery sa riadia stanovenými pravidlami a usporadúvajú medzi sebou rôzne súťaže. Najväčšou je medzinárodná Grand Prix in Virtual Tuning, ktorá trvá celý rok a sú do nej zapojení súťažiaci z Čech aj Slovenska. Ak vás takýto spôsob tuningu zaujal, tak stačí vstúpiť do virtuálneho sveta internetu, kde nájdete všetky dostupné informácie.